a taktiež teda spomínaný stopyra z Kapverských ostrovov a dvaja Macedónci, Musliu a Nikolou, takže je to dosť premiešané. ...ktorá vytlačila Maďarov, keď to poviem tak, späť na vlastnú polovicu. Aj keď teda, čo sa týka Maďarov, tak iba štyria hrajú aktuálne v základnej zostave. K Mišovi Šulovi, taktiež nepríjemne zahratá, ale toto je priestor na rýchly break. Uvidíme, ako s ním Belasi naložia. Medvedev, Ratao, ešte prestrčil na Božikova, ten Inek vysúva Ibrahima Rabiu. Sú ako keby automaticky nútení prepnúť na vyšší výkonnostný stupeň a práve preto dobre zvolený súper. Myslím, to čo si spomínal, že ten súper je fakt veľmi dobre zvolený, lebo tí hráči za chvíľočku budú pod tlakom hrať Ligu majstrov, takže v podstate takisto tí súperi v tom prvom predkole. Na trávniku sa ocitol Rafael Ratao. Molu. Výborne Čavrič. Ratao. Ale bol odtrčený od lopty. Patkaj. Ale Belasi ho tam dostúpili veľmi dobre vo väčšom počte a Medved opäť v spolupráci so strelcom rozbieha ďalšiu akciu. DeMarco, jeho center vonkajškom. Ale opäť tam ostáva jeden z... Tak bude to Jean Medved. A jeho pokus a končí gólom. Krásny gól. Tak štandardný slov. Tak to nepripomína príliš prípravný zápas. Samozrejme. Tie mužstva si samozrejme ten výsledok a svoje meno chránia. Tu vždy. Rýchlo dokázal ísť do breaku alebo do šance kolmou prihrávkou, ale... Veľmi dobré po zisku lopty, majú to prepnutie, vedia rýchlo reagovať na danú situáciu aj ponukou tých hráčov. Ten zápas má svoje tempo, samozrejme hernú kvalitu a vidieť, že tie mužstva sú v príprave a... Krásna prihrávka na Davida Strelca, ktorý chcel... Zase sa možno tak vynára taká úvaha, že škoda, že nemáme takýchto kvalitatívnych súperov v slovenskej lige viacero, pretože aj tá príprava na... Lec a jeho blúčik, ale tento raz ho bez väčších problémov lapil. Veľmi dobrý zisk na malom priestore. Bol tam dosť hráčov, ale svojou aktivitou Slovan loptu získal. Ratao. Ten nebol doteraz až taký viditeľný, možno ako iní hráči. Má veľmi dobré videnie pre spoluhráčov, takže zbytočne nejakými dotykmi navyše nezdržuje tú hru a vie podporiť aj útok, ale hlavne tou kolmosťou je ten útočnej fáze Slovana je veľmi dobrú tvár. Ratao sa snažil šikovne vysunúť Čavriša, ale lopte dve minútky a už tam boli dve veľké príležitosti. Čo sa týka súpera, takže taký budíček, dalo by sa povedať. Ale opäť vyťažiť. Opäť fantastický Ibrahim Rabiu. Naozaj jeden z najlepších mužov na trávniku, to bez pochyb, aj v dnešnom zápase. Škoda tejto prihrávky na pety Aleksandarovi Čavrišovi, ktorý už sa Ten pobyt na tom ihrisku je čo najdlhší, aby tá plynulosť tých výkonov a tá prispôsobivosť do tých zápasových minút pre nich. Sa to až tak nepáčilo, trošku to bolo také nepríjemné z jeho pohľadu. Ratao. Snaha o prehodeť. Medvedev zabojoval Rabiu, Božikov. Ratao. Stále čakáme na taký jeho dravší prienik, možno, ktorý by sme očakali. Rozohrávka, našťastie si loptu neprebral ideálne so 70-kou Bangboje. Aj tie príležitosti, ktoré Maďari mali,
vyplývali z nepresnosti, ktoré v strede pola hráči Slovana vyprodukovali. Medved, Čana Medveda. Rabiu si šikovne počkal. Ratal. Dekams. Opäť Rabiu. Ratal to nekopol úplne ideálne, ale Marko dá sa ďalej. Tempo je naozaj vysoké. Myslel možno aj Michal, že tá strela už nebude ten strelec strieľať, ale dosť prekvapivo vystrelila. Tá lopta nakoniec skončila v bráne, aj keď Mišo na tú loptu si siahol. Tak veríme, že Slovan je opäť na ťahu a že tento gól, ktorý inkasoval, ho preberie. Nebo po číslení, čiže si myslím, že ten prípravný zápas pre trenera je veľmi prospešný. Škoda tejto prihrávky, že neprešla na Davida Strelca, ktorý sa loptu ešte snažil získať, rovnako ako Ratao, ale ten fauloval. Šulovnákop na Rata, tam bol celkom evidentný lakeť a není ponechaná výhoda na pokon. Lenže napokon to všetko dopadlo takto, ako sme nechceli. David Holman si neporozumel so spoluhráčmi. Bola to už taká dosť ťažká situácia. Tak asi sa nečudo, že prišiel aj takýto vyšší, robustnejší typ hráča na defenzívneho záložníka. Samozrejme, má veľmi dobré predispozície na ten post. No ale nebude to nič vážne. Ratao, Rabiu. Opäť Rabiu. David Holman. David Holman to kopol dobre. Alebo takmer dobre, aby sme... Dobre, to tieto štandardné situácie by mali končiť takto v priestoroch bráne. Či už to ten hráč tečuje, alebo to ide do priestoru, kde... Rabiová vysúvačka na Demarka, ktorý bol jednoznačne faulovaný, ale ponechaná výhoda. Škoda, že s ňou Ratao lepšie nená... ...pohľadu útočníka chcel to tečovať do brány, ale niekedy je aj preto brankára nebezpečnejšie, keď sa uhne. 88. minúta, Vernon Demarco. Ratao. Rabiu v ťažkej pozícii, ale veľmi dobre si